Pán trenér, v sobotu nás zajtra čaká ťažký súper Žilina, ktorá sa vlastne minulý rok bojovala s nami o titul. Viete nám povedať, aké nálada v kabine a najmä, aký je zdravotný stav zraneného Lukáša Paušeka a Erika Čikoša? Tak nálada je výborná po postupe. Ja si myslím, že bol pre nás taký zlomový zápas z hľadiska hlavy a psychiky a že chlapci sa veľmi radovali v Trenčine, ako keby získali titul, čiže spadla z nás nejaká taká ťarcha, by som to nazval. Aj tá mediálna a jedno z druhých možno aj s mojou osobou a hráči dobre bojovali a ten zápas zvládli. Na zápas so Žilinou sa tešíme, veríme, že bude také správne slovenské derby, ho môžeme nazvať, pretože vždycky tieto kluby bojujú o titul a tá minulosť sama tomu nasvedčuje a Žilina je ambiciózny tým, ale ja si myslím, že Slovan má dneska lepšie mužstvo a verím, že zvíťazíme. Čo sa týka hráčov, tak Pavšo už trénuje s mužstvom, už trénuje s Lobdou, s kolektívom. Čiky sa ešte pripravuje s kondičným trénerom, ale budú cítiť, že to už začne s Lobdou a s Mančaftom spolu. A ešte Zevitor, ktorý robí na kondície, takisto sa pripojí budúci týždeň. Ostatní hráči sú zdraví. Minulý štvrtok na zápas Slovan Paris Saint-Germain sa prišiel pozrieť aj Mário Božič, ktorý minulé sezóne patril do nášho tímu. Fanúškovia ho milovali. Otázka na vás. On sa vyjadril, že by sa rád veľmi vrátil do Slovana, pretože v zime bude voľný hráč. Vy ako tréner si ho viete predstaviť v našom kadri? Mária som sledal pozorne už počas jeho kariéry v Slovane. Je to, myslím si, srdciar, dobrý hráč, kvalitný defenzívny stredopoliar, ktorý má túžbu po víťazstve, ktorý je mentálne silný a vážil si dres Slovana, takže určite až to bude možné a v zime dojde veľkému posunu v kádri, veľké obmene hráčov na tie posty, ktoré by sme chceli doplniť a Mário je jedna z alternatív. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Tak sa páči.